Draga braćo i sestre, govor Drahí bratia a sestry, prejav o tom, čo nemôžeme pochopiť až do konca nás, často privádza k želaniu veľkým a múdrym slovám, aby sme skryli svoje nevedomosti. Preto dnes sa nebudeme snažiť hľadať slová, o ktorých by sme hovorili o jednej z dôležitejších udalostí našej spásy, o narodení blahoslavenej Panny Márie. Je dobré, že v každej situácii Boh nám chce niečo odkázať a tak môžeme nájsť slová, ktoré cirkev pred nás dáva toho 8. septembra, aby sme pochopili nutnosť a veľkosť udalosti, ktorú oslavujeme. V Božom slove, v ten deň, ktorý čítame, prorok Michej nám odhaľuje veľké tajomstvo, že Boh skrze najmenších a odhodí opovrhnutých robí najväčšie skutky, ako potrebuje našu maličkosť, aby nám ukázal svoju všemohúcnosť a veľkosť. Zapísal: Betlehem Efratský, najmenší medzi judejskými mestami, z teba vzíde zvrchovaný vládca Izraela. Preto ich vydá až do času, kým rodička neporodí. A keď tieto slová v prvom rade zvestujú narodenie a príchod Pána Ježiša Krista, aj tak spomínajú tú, ktorá má porodiť. Bez pochýb sa tieto slová týkajú práve blahoslavenej Panny Márie. Vidíme, že ona od počiatku v Božom pláne spásy, ešte skôr v knihe Exodus, keď sa Boh rozpráva s hadom a hovorí, ako nová Eva pošliape hadovi hlavu, a opravdivosť, skutočnosť Michejových slov potvrdzuje aj samotná história Izraela, keďže Michej povedal, že Pán nenechá Izrael, kým ona neporodí syna. Ak sa pozrieme späť do histórie toho vyvoleného ľudu, uvidíme, že tak bolo. Pred Kristovým narodením nebolo prorokov asi 400 rokov. Ľudia boli opustení, boli prenechaní sami sebe a pýtali sa, kedy príde koniec tomu čakaniu, kedy sa Boh znovu ukáže ako živý a mocný medzi vyvoleným ľudom. A Boh si sám zvolil aj miesto, aj okamih, aj tú, ktorá mala porodiť. Ju už dopredu oslobodil od hriechu, aby pripravil cestu svojmu synovi. Keďže chcel sám ako človek prebývať medzi ľuďmi, potreboval matku, preto si vybral Máriu, jedno dievča z Nazaretu, ktoré po ničom nebolo výnimočné, úplne obyčajné dievča. Spomeňme si, že práve Boh cez tých maličkých a pokorných chce robiť veľké diela. Život blahoslavenej Panny Márie nám stojí ako potvrdenie týchto slov. Narodenie blahoslavenej Panny Márie začalo aj najväčšie Božie dielo spásy všetkých ľudí. A vtedy sa začali prípravy pre príchod Ježiša Krista, pretože Mária bola plná milosti, plná Ducha Svätého, práve preto, pretože bola bez poškvrny hriechu. A opäť možno nám toto nestačí, aby sme pochopili, o akom zázračnom Božom zásahu sa tu jedná. A preto nám cirkev v úlomku z Evanjelia, ktoré nám prináša na sviatok narodenia Panny Márie, chce priblížiť veľkosť tejto udalosti. Tak, ak sa pozrieme na evanjelium toho dňa, si prečítame niečo, čo sa nám možno bude stať nepodstatný. Budeme mať pred sebou Ježišov rodokmeň, ako ho zapísal Matúš. Zoznam mien, ktoré boli usporiadané jeden za druhým a ktoré boli vzájomne spojené prvným príslušenstvom, a väčšina mien, ktoré čítame, sú mužské mená, ale spomíname tri ženy, Tamara, Rachab a Batšeba, a práve nám tento zoznam všetkých mien, na ktorom sa na konci nachádzame na Ježiša Krista, hovorí, že Boh prichádza do ľudskej hriešnej histórii, a na tomto zozname sa nachádzajú tí, ktorí boli Bohu milí, ale aj tí, ktorí boli modlári, smilníci, cudzoložníci a vrahovia. Niektorí z nich kráčali s Bohom, kým niektorí z nich nie. Ženy, ktoré spomíname, taktiež neprimerane žili. Týmto
nám Božie slovo ukazuje a prináša pravú skutočnú pravdu, že nechce všetko skrášľovať, ale ukázať veci také, aké v skutočnosti sú. A práve preto sa zjavuje Boh a vchádza do celej hriešnej histórie, celého ľudstva. Ju chce zachrániť, ju chce vykúpiť a chce ju urobiť svojou. Preto máme mená ešte od Abraháma až pod samotného Ježiša Krista. Na konci rodokmeňu máme opäť niečo nezvyčajné. Kým sa v celom rodokmene otcom rodia synovia, na samom konci tak nie je. Matúš zapísal, Jakubovi sa narodil Jozef, muž Márin, od ktorého sa narodil Ježiš, ktorý sa volá Kristus. Mária nie Jozefovi porodila Ježiša a preto to Matúš nespomína, ale skôr zapísal, keď bola spomenutá žena, že ona svojmu mužovi porodila syna. A tu je zapísané, že Jozef bol muž Márin a ona porodila Ježiša, ktorý sa volá Kristus. Mária porodila Ježiša nám všetkým. Nikdy aj napriek tomu veľkému dielu, ktoré Boh skrze ňu splnil, nezveličovala samu seba ani si nepripisovala akékoľvek zásluhy, ani nemala, nezadržovala si plody len pre seba, ale vždy vo všetkom bola otvorená Božej vôli, s ním spolupracovala a jemu prenechávala všetky zásluhy, preto mohla Ježiša darovať celému svetu. A v pokračovaní Evanjelia nám Matúš prináša tú udalosť, ako sa udialo to narodenie Ježiša Krista a ukazuje na to, že to dieťa Ježiš bol pre Jozefa len prameňom akejsi pometenosti, kým nám ho Mária prináša ako svetlo v tme nášho života, kým Izrael bol ďaleko od Boha a bol zotročený vo svojej tme, skôr bol ožiarený blahoslavenou Pannou Máriou, tak ako najväčšia hviezda na nebi, tak ako ju dnes nazývame, hviezda nebeská, ale skrze ňu nám prišlo pravé, opravdivé svetlo, ktoré svieti každému človeku, Ježiš Kristus, a v tomto sa skrýva všetka veľkosť Márinho života. Druhým priniesla Krista, ale ho k nemu aj vedie. A to nám môže priamo ukázať práve tu v Medžugorii. Už vytrvalo skoro 40 rokov, prichádza k nám, aby nás priviedla k Ježišovi Kristovi. Nikdy ani v jednom posolstve nepovedala, že ona je dostatočná, že stačí uveriť len jej a len jej sa modliť, ale vždy nás pozýva, aby sme sa priblížili jej synovi. A od niektorých niekedy počujem, že im je ťažko prijať Medžugorie, pretože oni skrze neho, pretože ono je skrze nich, ktorým sa udialo stretnutie neba i zeme, a hovoria, že nám nie sú príkladom a vzorom. Vidíme, že ani v Ježišovom rodokmení, ktorého Mária je súčasťou, nie takých ľudí, ktorí by nám boli príklad a vzor. A to nám ešte viac ukazuje na to, že Boh o nás dbá, že nechce, aby sme boli sami. Aj samotná blahoslavená Panna Mária hovorí práve o tejto láske a Bohu dovoluje, aby zostal, a Boh dovolil, aby zostala s nami, aby nás priviedla k svojmu synovi práve skrze Medžugorie. Nie len Mária, ale celé nebo. Ešte raz vstupujú do hriešnej ľudskej histórie, ešte raz vyslovujú posolstvo svojej vernej lásky v nádeji, že ich konečne príjmeme a že začneme žiť pre nebo. Verím, že nie som sám, keď poviem, že môžem svedčiť, že pre mňa Medžugorie v najtemnejších okamihoch môjho života bolo ako svetlom potrebným, aby som vedel, kadiaľ kráčať a ako urobiť nasledujúci krok. A práve v Medžugorí sme zažili iné stretnutie s Bohom a s jeho milosrdenstvom vo sviatosti svätej spovede. Tu Boh osobitným spôsobom sa dotýka človeka materinskou láskou a to je to, čo nás mení. Životy všetkých tých, ktorí sa stretnú s Medžugorím. Tá čistá materinská láska, ktorá všetkých ľudí chce priviesť k prameňu lásky Ježišovi Kristovi. Poučme sa aj my
drahí bratia a sestry, z príkladu blahoslavenej Panny Márie. Nechaj náš život bude svetlom druhým ľuďom. Prinesme aj my Krista do životov druhých ľudí. My, ktorí sme zažili Medžugorje, ktorí sme zažili osobitný dotyk neba, nemáme právo mlčať a nechať si to pre seba. Musíme o tom prehovoriť druhým, ktorí to ešte nespoznali, a pozvať ich, aby prišli sem a zažili tú nezvyčajnú Božiu lásku, ktorá sa nikdy nevzdáva človeka. A teraz nás už vytrvalo 40 rokov pozýva, aby sme sa vrátili na správnu cestu. Možno si myslíme, že my sme pre takéto Božie plány maličkí, alebo že nie sme pre nich pripravení. Či Mária bola niekedy pripravená stať sa matkom Syna Božieho, preto potrebujeme dôveru v Božiu vôľu, že On vie, prečo nás stvoril a že chce tento svoj plán skrze nás uskutočniť v dielo. Nech nám jej život bude príkladom, aby sme, ako sme na začiatku povedali, že Boh potrebuje to najmenšie v ľudských očiach, nehodné, aby oslávil seba samého. Len tak môže On ukázať svoju všemohúcnosť pred ľuďmi. Dovoľme Mu potom, aby Boh sa oslávil v nás a skrze nás, a nepremeškajme príležitosť Mu byť vďačný. Byť vďačný nebu, že aj ďalej je s nami aj napriek všetkým našim falošným cestám a našim pádom. Poďakujme Bohu každý deň, že sa nás nevzdáva a že nám preujavuje svoju vernú lásku skrze priateľov rodiny a na osobitný spôsob skrze blahoslavenú Pannu Máriu tu v Medžugorí. Utiekajme sa jej príhovoru, aby sme sa otvorili vôli Božej, a tak náš život sa stal znakom Božej prítomnosti v životoch druhých. Na to sme pozvaní a tak to aj splníme. Pokoj vám a dobro.